Nissan Qashqai patrí medzi mladé automobilové odrody. Na svet prišiel v roku 2007 a stal sa európskym bestsellerom. Na doterajšej ceste k zákazníkom prekonal hranicu 500 000 predaných kusov. Úspechy si zapisuje aj na slovenskom trhu. V modelovej edícii 2010 prešiel faceliftom. Zámer je nad slnko jasnejší. Posilnenie odbytových ambícií. Tvorivosť dizajnérov sa najviac upriamila na prednú časť. Táto partia je rovnaká aj pre súrodenecký 7-miestny model Qashqai Plus 2. Premenu vidno na maske chladiča, tvare svetlometov či kapote. A nové stvárnenie si taktiež osvojil predný nárazník. Ďalšie úpravy mali za cieľ znížiť súčiniteľ aerodynamického odporu. Aj to je jeden z príspevkov k zníženiu spotreby a vyššej ekonomickosti prevádzky. Pohľad na zadnú partiu prezrádza, že celkový tvar svetiel sa nezmenil. Pribudol však prvok na zníženie aerodynamického odporu. Novum predstavuje transparentnejší dizajn krytov svetiel. Vo vrchnej čírej časti sú ukazovateľ smeru a cúvacie svetlo. Červené pole patrí koncovému a brzdovému svetlu. Na dosiahnutie maximálneho jasu využívajú tretie brzdové svetlo a koncové svetlá navyše LED diódy. Vo vnútri nastupuje inovatívny dizajn prístrojov. Prináša vyššiu prehľadnosť a lepšiu čitateľnosť. Medzi otáčkomerom a rýchlomerom je displej zobrazujúci taktiež údaje z palubného počítača. Zámerom ďalších úprav bolo zvýšiť pohodlie cestovania pridaním odkladacích priestorov. Komfort ovládania vozidla podporuje multifunkčný volant. Do rámca ponuky sa dostalo nové kvalitné kožené čalúnenie. Palubná doska vykazuje vysoký štandard dielenského spracovania. Pozitívom je aj nízka hladina hluku a účinným tlmiacím materiálom. Súčasťou balíka Nissan Connect je taktiež cúvacia kamera. Priestor za vozidlom sa zobrazuje na veľkom dotykovom displeji. Jednou z alternatív je 2-litrový benzínový motor kombinovaný s pohonom 4x4. Jeho maximum výkonu je 140 koní. V technickej výbave vozidla sa môže ocitnúť ešte benzínový 1,6-litrový kolega s výkonom 115 koní. Na zozname ponuky sú aj verzie s pohonom predných kolies. Naftové motory s genetickým vzorcom DCI majú objem 1,5 a 2 litre. Maximum výkonov je 106 a 150 koní. S pohonom 4x4 možno kombinovať 2-litrové motory. Základný, menší benzínový motor je spriahnutý s 5-stupňovou manuálnou prevodovkou. Pri 2-litrovom benzínovom agregáte je štandardom 6-stupňový manuál. Voľba môže padnúť aj na bezstupňovú prevodovku CVT. Naftová 1,5-litrová pohonná jednotka spolupracuje so 6-stupňovou manuálnou prevodovkou. 2 litre využíva služby 6-stupňových prevodoviek, manuálnej i automatickej. Nissan Qashqai modelový ročník 2009 je k dispozícii od 14 500 eur. Pri modeli Qashqai Plus 2 treba pridať 1000. Aktuálny ročník 2010 má stanovenú čiastku od 16 500, 7-miestny variant od 18,5. Qashqai zlučuje vlastnosti športového hatchbacku a solídnosť kompaktného SUV. Na doterajšie úspechy má nadviazať vynovené aktuálne modelové vydanie. Zdá sa vám, že do relácie Autosalón nezaraďujeme všetky aktuálne novinky a informácie? Chcete